Takže, čas ľudia, dneska tu hrajem Brookhaven a neviem, co idem hrať. No, ja to jakoby idem vyvnúť a pôjdem asi hrať Murder Mystery. No tak sa ozvem. Asi keď toto. Keď už budem na Murder Mystery. Hej. Tak zatiaľ. Tak ja už som na Murder Mystery. Je to Murder Mystery 2. A tu mám aj emoty. Dám si nejaký emot, napríklad toto. To jak tancujem. No neviem. Ale rozhodne teraz idem, no neviem. No ja sa ozvem, keď sa mi bude vyberať, že čo budem. No tak ja dúfam, že budem aspoň na prvú šupu šerifa alebo murder. Ale dneska som na prvú šupu mala šťastie, že na prvú šupu som mala šerifa, keď som sa napojila. To bolo nice. A ináč sa ozvem. Jakoby, no, neviem, no. Ja neviem, či sa mám ozvať. Ale keď by ste sa na mňa napojili, tak sa mi nesmiete. Lebo ja sa ešte na počítači iba učím. Idem si zapávať kiazoru radšej. No, nechcem sa rýchlejšie. A môžem ísť aj... ďalej! Nice! Super. A teraz... Čakaj, toto si dám hned. Takoby zaťahnem si to hore. Mňa strašne bolí hrdlo. No, ale... dá sa ísť to do kruhu? Čakaj, skúsim. No. Asi nedá. Čau. Aha, to si môžem dávať s tým, že tak. Potom si to zmením, môžem hejsť. Už mi to vyberá. A som innocent. Tak ja musím nájsť nejakú skrýž. Tak ja idem. Tak. Čekajte. Ja idem. Čakaj, tu ešte tam. Super, nice, mám tu balónik. No, ja už nestíhávam tak. Aj tak 15%. Takže ďalšieho videa.